Drop it. Takže vás vítam u nie let's playa, ale iba u jedného partu hry Euro Truck Simulator 2. Pôvodne som túto hru nechcel natočiť, nakoľko je demo, ale natočím ju, aby ste videli môj riadiacký skill. Takže vytvoríme si nový profil. No spravím to na viac partov, pretože demo sa nekončí hneď po prvej jazde, ale až po strašne dlhej dobe. Takže meno Tomáš LP, meno spoločnosti Let's Play. Obrázok, čiže našu fotku si dáme napríklad tohto. Potom Renault Trucks, ne. Áno, Renault Trucks, logo spoločnosti napríklad toto a vytvoriť. Tak. Nejako čudno hučí hra dosť. Tak, začneme v meste. Začneme v Nemecku. Frankfurt, tam začneme. No nechceme tutoriál a ideme na to, dáme na to, blablabla. Teraz sa nezlaknite zvuku, ktorý prebehne po loadingu. Lebo som zabudol trochu znižiť zvuky, takže moja chyba. Tak teraz za chvíľu sa nezlaknite. Presne tohto zvuku. Tak. No a už sme v kabíne, motor zapneme. Keď máte jednoduchú automatiku, tak môžete aj V-čkom, čiže dvojitým V. Jasne motor. Alebo keď chcete, tak môžete aj E-čkom. Hej. Blinker, jak to povedať? Blinker doľava sa robí tlačítkom lomeno. A blinker doprava sa robí tlačítkom začiatočnej zátvorky, akoby, neviem jak to vysvetliť. A stierače sú P-čko, tým si ich aj môžete vypnúť a keď zmášete dvakrát L-ko, tak vám aj svieti svetlo, takže my ideme ďalej. A ideme odniesť náklad, ani neviem do jakého mesta. Musíte dávať vždycky prednosť autám, sú tu aj tresty, pokuty. No, baď. Tak. Ha. No. Vieť, že nosím asi ťažký náklad, keď ten kamión ide strašne pomaly. Zabudol som zapnúť blinker, no čo, no. Ešte, že nie som v reáli, no. No, to som blízko, ale... No, to som si nevybral moc dlhú trasu. No nič, máme peknú kabínu, ako tak pozerám. Velice peknú kabínu. A máme 10 hodín ráno, čo je celkom dobré. Skoro sme narazili. No, šupitý šup. A ja chcem ísť. Tak, dáme blinker. Sme slušní vodiči. A teraz zatočíme sem. Môžeme stlačiť Enter pre rýchlejšie zaparkovanie, tak. 364 eur sme dostali. Zasa to hučí, vole. Som mal nastaviť hlasitosť. To je jedno. Áno. No, tuto, nastavenie. Zvuk. Áno, hudba je príliš hlasná. Hlavná hlas. No, zvukové efekty. Tak. Bum.
Ponuka práce, necháme sa najať. A skúsime, či niečo nejde na DAF. Tak ne, Iveco, nič, Men. Na Mena ide hnojivo Frankfurt, Nürnberg. No celkom dlhá trasa. Dobre. Dáme si mana. A ideme zasa odoslať zásielku, hnojivo nejaké. Ktoré kravičky po sebe nechali. No. Toto je zasa iná kabína, ešte krajšia si myslím. Ja neviem, kade mám ísť, ale to je v mojom prípade úplne tradičné. Áno, to je to. Áno, dáme najavo, že chceme ísť doprava. Musíte nás pustiť. No vlastne my ich musíme pustiť, my musíme dať vždy prednosť. Myslím, že teraz neviem, či som to zabudol povedať alebo nie, ale sú tu prísne zákony, keď prekročíte rýchlosť, tak by vám mali dať okolo 400 eur pokutu. Takisto keď narazíte do nejakého vozu, tak vám dajú 400 eur pokutu. Cez červenú, keď prejdete, neviem, akú pokutu vám dajú. Áno, ja chcem ísť doprava, no. Sice neviem, prečo by som to mal naznačovať, ale v pohode. No. Ideme. Sa nesmiem parkovať, ja na vás kašlem. A ideme ďalej, ideme ďalej. No. Takže môžete vidieť zatiaľ môj riadický skill, ale to ste ešte nevideli, keď sfailim dačo. To je nehrazné, to by vás chytilo rage úplný. No, poď. Ináč, jedine čo neviem, tak to je to, že ako sa spúšťa klakson, že ako sa trúbi. No, my si spustíme blinker. Keď neviem prečo, v pohode. Trošku si kúkneme našu kabínu. Wow, to je náklad. No, poď pohni, vole. Toto je čo za auto hento? Volkswagen. Nevie ani jazdiť. Ty vole, choď rýchlejšie, ne? Ha, dobre. Otočili sme to nejako. 50 maximum, dobre, pojeme 50. Juhu. No už ideme nad 50, ale mne to úplne jedno. Nech si schytáme pokutu. Len dúfam, že sa nerozkrešujem o nejaké auto. Ide o toto, ešte pustím. A teraz hodíme blinker a zaradíme sa. Tak. Ja som nechcel sem zatočiť. Dobre. 40? Dobre. Keď ste v nejakých úzkých alebo stromých zátačkách, tak dodržujte radšej predpísanú rýchlosť, lebo ja som teraz raz. Som to viackrát porušil a viackrát som sa prekotil, takže ja by som to na vašom mieste radšej v tých krutých zákrutách dodržiaval. Počkať, pozrieme, či niekto nejde. Nie, nikto. Takže ideme. Hore, už vypínem blinker. Nepotrebujem ho. Spravedlňujem sa, kedy budem ticho, ale musím sa aj sústrediť na tú jazdu. Alebo takedy som aj ticho preto, lebo proste nechce sa mi kecať o ničom. Keď nemám nejaké nápady.
Dokončíme tento dovoz a ukončíme tento prvý part. Nebojte, nebude to iba na jeden part, bude to na party. Niektoré, dokým proste neskončí demo. No ty vole, to je skill teda toto. Tento jazdecký. By sa mali nejakí ľudia poučiť. No, tento kamión je dosť pomalý, takže my hodíme blinker. No hento necháme prejsť už. A teraz sa predbehneme. Wow, ty vole. Potom sa predbehneme pred kamión. Musím si vymerať, kedy už bude úplne za nami, aby som do neho náhodou nevrazil tým tankom. Dobre. Tak. Hahaha. Dobre, ideme ďalej, ideme ďalej. Koľko je hodín? 4. No, nejak to seká trošku, jak mám pustený ten fraps. Vydržíme. Ešte ďalší pomalý kamión. Zase ho predbehneme. Ideme rovno, dobre. Ha, vlastne on ide zatočiť. No, tak to máš super. Ne, treba svietiť zatiaľ. Tu keď počkať? Aha. Nič. Tam sa dáva asi pohár. Ježiši. Ja som sa vám predbehol. Tak to ne, to ne, to ne, to ne. Ty vole, ty vole. A medzerníkom sa dáva ručná brzda, to vám teraz už ale ukazovať nebudem, lebo by som sa zastavil. Rovno, rovno. No som zvedavý, kedy dojdeme do cieľa. Zase sa predbehneme.
Dúfam, že už sa nemusím predbiehať. Dobre, ideme teraz za kopca. Trochu spomalíme, aby sme sa náhodou nerozkrešovali o jarok alebo o zvodidla. Ale blinker, kámo. Ja. Tak, raz zatočíme zase sem. Pod 40 šup. No, tuto úplne dodržujte rýchlosť, lebo tuto sa rozkrešujete, jak neviem čo, keby ste ho nedodržali. Pomaly. Ani tro. Ty vole, to slagy. 12 FPS, vole. No už 20-30, dobre. Že to v pohode. Dobre, dobre. Tak, počkáme si na zelenú. A dáme. Ha, 90 môžeme ísť. Ja sa radšej zaradím. Dobre. No, už sa blížime k cieľu a tamto ukončím. Aby sme nemali zbytočne dlhý ten diel. Zatiaľ sme sa nerozkrešovali za tento diel, no, nechcem to teraz práve zakríknuť. Jaká úzka tá cesta. To nedám. Ja radšej spomalím. Dobre. To zatočíme. To je nejaká farma, farming simulator. Dobre. Enter. 3000 eur, vole. No. Ja sa tu s vami lúčim u prvého partu. Dúfam, že sa vám to páčilo, môj riadický skill. A zatiaľ čus, bus.